duel Košíc so Spartakom Trnava už na novej košickej aréne, ale teraz musí zasahovať domáci brankár. Počty sledovateľov na sociálnej sieti Instagram do, dá sa povedať, veľmi zaujímavých čísel a je to 2-0. Kapitán v sezóne 2014-2015. Dobre, teraz boxuje domáci brankár ešte. Bystrica samozrejme pôsobila v našej najvyššej futbalovej súťaži a postúpila aj do Pohárov Európy. Žrť teraz zvonila na domácej bráne. Jaro sa odnesol pomerne veľa. Domáceho hrajúceho trénera je v tých súbojoch samozrejme cítiť. Napätie na štadióne v Sásovej a teraz Krokovský